Dominika prišla ku mne ako 5-mesačná z detského domova a 3 roky mala, keď som si ju vzala do pestúnskej starostlivosti a odtedy je naša. A tak už patrí do rodiny. Tak dcéry beria sestry, aj oni ju, všade ju brávajú. Dominika má detskú mozgovú obrnu, spastickú diparézu, jemná motorika zaostáva. Musí na ňu dohliadať, keď je pri rannej toalete, ale väčšinou to zvláda sama. Nosím ju v kočiku do škôlky. Zobudilo, popreťahovalo kosti, na chválku vystrčilo. Veľmi rada chodí do tej škôlky, aj vďaka deťom a vďaka super kolektívu učiteľiek. Čo je to, miláčik? Povedz, že čo je to, povedz. Povedz, Zlatko, že delfín. To ona nakreslila, aj vyfarbila tu s pani učiteľkou Ildiko. Má asistentku, ktorú má rada veľmi. Každý deň sa teší na pani učiteľku Ildiko. Dominika. A koľko máš rôčkov? 6. Dominika 2 mesiace pred 4. narodeninami sa dostala do Adely centra. Absolvovala potom ešte 3 pobyty a odvtedy je z Dominiky iné dievča. O 80% sa zmenila. Chodí sama, zvláda dlhšie prechádzky. Pri obliekaní už netreba pomáhať. Dominika v apríli absolvovala operáciu. Natiahli jej šlachy a po tej operácii tak 2 týždne bála sa chodiť. Ona si vzala do hlavičky, že keď bude chodiť, tak sa jej niečo stane. Takže troška zoslabla, aj to svalstvo, aj tá rovnováha. Už to není ono. Adely, viem, že spevne jej svalstvo, rovnováha bude, lepšie si udržia tú rovnováhu. Aj tá jemná motorika, no tam vo všetkom pomôžu. Viem, bola som tam a viem, že Adely je to najlepšie, čo pre ňu môže byť.